V sobotu 21. januára sa na celom Slovensku po takmer 3 mesiacoch opäť otvorili volebné miestnosti. Konalo sa v poradí už 9. referendum, v ktorom mohli občania prostredníctvom jednej otázky rozhodnúť o zmene ústavy. Aby bolo hlasovanie platné, bola potrebná minimálne 50% účasť. Referenda sa napokon zúčastnilo 27,25% voličov a oficiálne bolo vyhlásené za neplatné. V Holíči boli vytvorené 4 volebné miestnosti, a to materská škola Lúčky, SMM na Mojzesovej ulici pod amfiteátrom, základná škola na Kolárovej ulici a mestský úrad. Hlasovania sa zúčastnilo z 8839 oprávnených voličov, len 2139, čo tvorí 24,19%. Platných hlasovacích lístkov bolo 2113. Odpoveď áno zakrúžkovalo spolu 2073 občanov a odpoveď nie 40 občanov.